Malá chvíľka napätia. Klasická ľudová rozprávka. Popoluška. Bola raz jedna krajina, kde sa súdy váľali, v kotloch pivovarili, kde bola 5% daň na alkohol a cigarety. V tejto krajine stála vila Elektra, kde žil krásny princ. Tento princ namiesto verejného osvetlenia osvetľoval ulice svojim žiarivo bielým úsmevom. Signal lightning. Som princ. Som krásny princ. Bože, veď ja som taký nádherný. Je taký nádherný. V nedalekej rómskej osade žili dve škaredé sestry. Sme škaredé sestry. Fuj. V tieni krásy škaredých sestier žila s trojkami kozami Popoluška. Na oslavu príchodu eura princ v Elektre usporiada bál. Popoluška, dojedz nám naše krásne šaty. OK. Hurá, máme euro, poďme si zatancovať. OK. O niečo neskôr. Som taká smutná, to by mi len chcel pomôcť. Nebuď smutná, ja ti pomôžem. Och, ale si ma vystrašila. Prečo si taká smutná? Mám len starú menu, nemôžem ísť na bál. Ja ti zmením. Ale nie, Ja ti zmením. ale nie. Ale veď ešte naozaj zmením. OK. A teraz už môžem ísť na bál? Čo si pipi? Však ešte nemáš šaty. Učivo už zatvorili, Versace máme do 12. Ja to zariadím. Čári mári šaty. Čári mári šaty. Ale do kapusty čo je s tou paličkou? Tesko je non-stop. OK. Popoluška nasadla do novej A8 a upaľuje na bál. Som krásny princ a som taký nádherný. Je taký krásny. A tak žiarivo bielý úsmev. To pastu má odo mňa. Poď, zatancujem si s tebou. OK. Žiaríme. Tak všetci prestali do rána. Som taká šťastná. Som taký šťastný. Som dobrá vila. A toto bylo Mitko dôvodka dobrá vila.com. Zazvonili polnočné zvony. Už je polnoc, musím ísť. OK. A tak Popoluška opustila bál. O nie, stratila som topánočku. Musím ju nájsť, tá je od Baťu. Stratila topánočku, musím ju nájsť, aby som sa s ňou mohol oženiť. Nasledujúci deň. Som taká smutná, stratila som topánočku od Baťu. Som dobrá vila. Aha, potom prišiel do osady princ hľadať Popolušku. Som krásny princ. Si taký krásny. Viem, a vy ste také škaredé. My vieme. A už ani tá plastika nepomôže. Priniesol som topánočku, chcete si ju vyskúšať? I nie. Sestry si skúšajú topánočku. Tak ja si ju vyskúšam. Nie, ja si ju vyskúšam. Ja si ju vyskúšam. Ja si ju vyskúšam. Kde sa dvaja bijú? Ja si ju vyskúšam. Je ti dobrá? Tá je od Baťu, musí sedieť. Fakt ti je dobrá? Počuj, neštrimaj, chce si ma zobrať alebo nie? Ak si ťa vezmem. Žiaríme. Som taký krásny. Som taká šťastná. Som dobrá vila.
My vieme. Mali veľa detí, žili spolu šťastne až pokým nezvýšili daň na alkohol a cigarety, až neprišla hospodárska kríza.